Zo slovenských hier sme tu mali už dve adventúry. Prvou bola Mutácia Johnnyho Burgera z roku 96 a druhou Vestinu Havrana z 99. roku, aj keď táto hra je považovaná skôr za česku. Chameleon je treťou mojou recenzovanou slovenskou hrou, no v tomto prípade to je stealth akcia. Prirovnal by som ju k mixu Splinter Cell a Hitman a občas mi pripomínal Uncharted. Je tu síce viac stealthu než akcie, no aj strieľanie si užijete v dostatočnom množstve a niektoré misie budete musieť odohrať v Rambo štýle. Chameleon je skvelá taktická stealth strieľačka z tretieho pohľadu. Vytvorila ju bratislavská firma Silverwish Games, čo bola slovenská pobočka Illusion Softworks. Táto špionážna akcia beží na vylepšenom LS3D engine z Mafie. Podľa slov vývojárov bola hotová už v roku 2003, no kvôli zlému marketingu a vydavateľovi Take-Two, ktorý hru nepropagoval, sa dostal do obchodov až v októbri 2005, a to len v Česku, Poľsku a Rusku. A krátko na to museli Silverwish Games zavrieť svoje štúdio. Dnes túto hru takmer nikto nepozná a ten, kto si ju mal možnosť zahrať, ju väčšinou chváli za jej kvalitnú atmosféru, nádherné prostredie a výborný gameplay. V tom čase mu konkuroval tretí Splinter Cell, ktorý vyšiel o pol roka skôr, a tretí Hitman z roku 2004. Z československých webov dal hre najviac bodov Sektor, 83%. Hru vychvaľoval, no sťažoval sa na zlý marketing a že ju takmer nikto kvôli tomu nebude poznať. Ďalšie české weby dali od 78 do 80% a všetkým sa páčila. V leveli 131 jej dal Radek Friedrich 6 bodov z 10. Hru som dohral za 7 hodín, čo je skôr podpriemer, no skvelo som sa u nej bavil. Kapitol je až 17 a so špionom sa pozriete až do 9 rôznych krajín, takže čo misia, to zmena prostredia. Je tu Bejrút, Moldavsko, Albánsko, Baltimore, Kuba, Argentína, Kolumbia, Írsko či Afganistan. Jednotlivé mapy sú veľmi rozsiahle, krásne namodelované a plné života. Dizajnovo im nemám čo vytknúť. Dostanete sa do vnútorných aj vonkajších lokácií. Jediné, čo mi vadilo, bola príliš veľká linearita, takže nemôžete ísť vlastnou cestou. Nemáte voľnosť a musíte ísť tak, ako to chceli autori. Rovnako mi vadila malá interakcia s prostredím. Nedajú sa ničiť svetla, preto musíte ísť po daných tmavých miestach, kde vás nepriatelia neuvidia. Zo zbraní tu toho moc nečakajte. Na misiu si môžete zobrať maximálne jednu pištoľ a sekundárnu zbraň, kde sú hlavne samopaly. No veľakrát budete začínať bez zbraní. Z pištoly tu je klasický Colt 1911, ktorý bol aj v Mafii, potom ručný kanón Desert Eagle, M23 a P226. Zo sekundárnych zbraní tu nájdete samopal AKS-74U, čo je skrátená verzia AK-74, potom útočné pušky Galil ARM či MAR a nakoniec samopaly MP5, Škorpión, Uzi a československý VS-58. Tlmič alebo puškohľad si môžete dať len na niektoré zbrane. Ja som najradšej chodil s pištolou P226 s tlmičom, čo mi na väčšinu misií stačilo. Ak budete musieť strieľať hlučnejšou zbraňou, autori vám sami nechajú pred bojom odloženú pušku či samopal, náboje a lekárničky. Čo sa týka vybavenia a gadgetov, tak v tomto ma hra trochu sklamala. Splinter Cell toho nájdete oveľa viac, no v Chameleonovi sa tiež môžete pozrieť špionážnou kamerkou po dvere, či sa za nimi neschováva nepriateľ a nepozerá sa vašim smerom. Moc som ale kameru nepoužíval. Máte tu pak kľúč, ktorým si otvoríte zamknuté dvere. Nie je tu žiadna minihra, ak ste zvyknutí z iných hier, len počkajte, kým agent sám vypáči dvere. Je tu ďalekohľad a noktovizor, potom paralýzer, ktorý budete používať hlavne v prvých misiách. Ak budete aj neskôr používať paralýzer a nepriateľov nezabijete, nezískate tým žiadnu odmenu na konci misie, že ste nikoho nezabili. Celá misia sa dá prejsť bez zabitia, alebo aby si vás nikto nevšimol. No opäť za to nedostanete žiadnu odmenu, ako to je v Hitmanovi. Takže vojakov môžete v pohode zabiť. Ak ich len omračíte, tak ďalší vojak, ktorý si všimne ležiaceho kolegu, ho príde zobudiť. Jednoduchšie mi prišlo dať vojakovi headshot a odpratať ho do tmavého kúta, kde ho nikto nenájde. Tela sa tu dajú brať podobne ako v Hitmanovi, ragdoll tu je výborný. Z ďalšieho vybavenia tu je slzný či oslepujúci gránát a kuša. Tá sa mi zdala zbytočná, pretože už máte pištol s tlmičom a k tomu má málo nábojov. Potom tu je v dolnej časti obrazovky ukazateľ svetla a na akú vzdialenosť vás umelá inteligencia vidí. Je to podobné ako u Splinter Cell. Nie je ťažké sa naučiť túto mechaniku používať. Stačí vedieť, že v tieni vás nepriatelia na krátku vzdialenosť neuvidia. Hudbu vytvoril Milan Malík a je skvelá. Sú tu ako rýchle, dynamické a rytmické skladby, ktoré sa hodia do špionážneho charakteru, tak pomalé, vážnejšie melódie dotvárajúce atmosféru danej krajiny. Pán Malík sa doteraz venuje hudbe a komponuje ju aj do hier.
Chameleona nie je nadabovaný po slovensky ani česky, no má kvalitný anglický dubbing a české titulky. Hlavnú postavu si zahral Luis Soto a jeho kolegu na telefóne Eric Lohan. Títo herci hrali aj v iných hrách, no zaujímavé je, že Chameleona nemajú nikde napísaného. Ukázali sa len v titulkoch na konci hry rovnako ako ďalší herci. V hre budete hrať za bývalého agenta CIA, ktorý sa rozhodol vypátrať vraha svojich rodičov, ktorých mu zabili pred 15 rokmi. Kvôli tomu ho vykopli z práce, pretože sa snažil o tom zistiť viac a jeho bývalý kolega Mike mu cez telefón povie, aby sa na to vykašľal a nechal to tak. Náš hrdina, ktorý nemá meno, ho presvedčí a povie mu, aby prevzal dokumenty od MI5. Všetko, čo na začiatku majú, je jedna odstreľovačská puška vyrobená na zákazku a mesto Belfast, odkiaľ prišla táto zbraň. Takže zavolá Milliganovi, ktorý mu povie o O'Rourym. Ten má vedieť viac o dodávke zbraní a má slúžiť ako prostredník. Takže prvá misia sa bude odohrávať v Severnom Írsku, v Belfaste. Bude skôr tréningová, hráč sa v nej naučí základy a prejde si krásnym mestom, v ktorom to žije. Po ulici budú chodiť ľudia, po ceste vozidla a celkovo atmosféra hry spoločne s hudbou sa mi veľmi páčila. S civilistami a vojakmi sa nedá pokecať ani robiť inú interakciu, čo zamrzelo. Počas tejto misie vám budú vyskakovať tutoriálové obrazovky, takže sa všetko naučíte za pochodu. Vašou úlohou bude sledovať O'Rourryho tak, aby vás nevidel a vypočuť si jeho rozhovor s človekom, ktorý mu dá kufrík. Potom sa rozbehne k pivovaru, do ktorého sa musíte dostať. Ide to len jednou cestou cez krabice a dieru v ostnatom plote. V pivovaru si konečne vyskúšate stealth a zabíjanie či omračovanie nepriateľov. Nemáte žiadnu zbraň, tak ich môžete zadusiť alebo použiť paralýzer. Vnútri v budove bude aj kamera, ktorá sa dá veľmi ľahko na krátky čas dať do testovacieho módu, takže vás neuvidí. V podzemí sa bude odohrávať druhá časť misie. Budete sa tu plížiť ventilačnými šachtami a musíte sa dostať na miesto, kde sa bude robiť obchod. Ten neprebehne, pretože krátko na to ich prepadnú britské špeciálne jednotky. Musíte rýchlo utiecť a preplížiť sa cez SAS. Skvelé bolo, keď ste sa museli preplaziť cez laserové zameriavače vojakov. Na konci dôjde aj na strieľanie, získate P226 a prebijete sa na slobodu cez gangstrov. Môžete vyskúšať mód prvého pohľadu, no mne sa dobre strieľalo aj z tretieho. Dá sa aj vykukovať, čo sa veľakrát hodí, keď budete proti presile. Streľba je veľmi dobrá a pôsobí trošku lepšie než v Mafii. V tretej poslednej časti pôjdete na Donegalské grovstvo, na jednu malú farmu, kam utiekol Sean Mines aj s kufrikom. Tu si už môžete vybrať aj zbrane. Je tu pekný malý kostol, kde na veži musíte zneškodniť snajpera. Potom mu môžete zobrať odstreľovačku a ostatných pokosiť, no máte málo nábojov. To ale neodporúčam, pretože sa môže ľahko stať, že straže uvidia mŕtvolu a Sean vám ujde. Takže pekne potichu sa preplížiť cez všetkých a keď tak ich zabiť a odvliecť do tmy. Na celú misiu vám bude stačiť pištol s tlmičom. Zo Seana sa potom budete snažiť získať informácie o zasielke zbraní, no ten vám nič nepovie. Budete mať len meno nejakého Valova a váš kamoš na telefóne vám zistí dve zasielky, ktoré sa s týmto menom spájajú a každá je v inej krajine. Prvú zasielku pôjdete overiť do Lontinasu, čo je letisko v Albánsku. Začínate bez zbraní a musíte sa dostať nepozorovane do vojenskej časti letiska. Vystojíte si frontu, čo mi pripomenulo druhý postal a získate nejaké informácie o lete. Nič moc som ale nezistil, len že sú už letenky vypredané. Musíte sa dostať dozadu. V pohode som prešiel cez vojaka strážiaceho dvere a potom si môžete uľaviť na vecku. Dá sa vykonať aj veľká potreba, no ja som išiel ďalej a vypačil zámok. Na tabuli si prečítate, kedy vám to letí a pôjdete sa dostať do vojenskej časti. Prezlečiete sa do pracovného odevu robotníka, čo vám zaručí vstup do oblasti bez toho, aby ste sa museli plížiť. Teda aspoň do časti, kde sa opravuje potrubie. Ďalej sa dostanete len tichým postupom a kradnutím sa v tieňoch. Môže sa zdať, že tu bude oblasť, v ktorej sa ľahko stratíte a nebudete vedieť kam ísť, no postup je celkom lineárny. Keď sa dostanete do lietadla, začína druhá časť misie, teda vy sa tam nedostanete, omračia vás a zviažu vám ruky. Keď sa preberiete, tak budú chcieť vedieť, kto ste. To by som chcel úprimne vedieť aj ja, pretože som sa za celú hru nedozvedel meno hlavného hrdinu. Táto pasáž bude veľmi krátka a akčná. Keď zabijete prvého gangstra, tak vás ďalší môžu oslepiť granátom. Keď zabijete aj tých, budete mať len 2 minúty, aby ste našli padák a vyhodili kontajner. To bude trochu komplikovanejšie, pretože pohyb s plošinou je krkolomný, ale dá sa to stihnúť v pohode. Fakt výborná misia. Tretia oblasť je tiež perfektná. Budete sa pohybovať po starej vojenskej vlakovej stanici Uriupinsk v Moldavsku.
Pred stanicou je socha Lenina a toto mesto má opäť inú atmosféru. Od jedného starého pána, ktorý čítal noviny, sa môžete dozvedieť, kedy sa hra odohráva. V roku 1935 stanica je vytvorená veľmi dobre, no na nástupište vás nepustia, pretože žiadny vlak už ten deň nepríde. Zadnými dverami sa dostanete k vlakom a musíte sa dostať až do depa. Tam ale zistíte, že musíte ísť do vojenského depa a za chvíľu vlak odchádza, máte len 15 minút. V leveli som trochu blúdil, no môžete použiť vlak a skrátiť si tak cestu. Druhá časť sa odohráva v pohybujúcom sa vlaku, takže tu máme ďalší vlakový level, asi to už začnem počítať. Celý prechod je akčný, pôjdete až k lokomotíve a cestou vystrieľate všetkých vojakov. Level je výborne vytvorený, hlavne zvuková stránka a trochu sa môžete pokochať aj krajinou, prejdete cez tunel či most. V štvrtej oblasti pôjdete do Baltimoru, vkradnete sa k polícii a odtiaľ musíte získať zložky na nejakú končitu. Toto mesto mi pripomenulo skvelý seriál Špina Baltimoru, aj vyzobrazené opäť skvelo s množstvom vysokých budov a dymiacich sa kanálov. Najskôr zajdete do baru pokecať si s kontaktom, ktorý vám povie, ako sa do policajnej stanice dostať. Pôjdete cez kanál, v ktorom pracujú robotníci. Odtiaľ sa dostanete na parkovisko, kde je hrozne moc kamier. Celý tento level je náročný, no je opäť veľmi lineárny, čo sa týka postupu. Odporúčam pozrieť mapu a naplánovať si cestu. Zo zložky zistíte, že Conchita Martinezová bola poslaná do väzenia v Kolumbii v roku 1982, takže nemôže byť rok 1935. Ujo čítal staré noviny, asi to bol nejaký retro nadšenec. Ďalšia misia sa bude odohrávať v kolumbijskej väznici. Musíte sa tam nejako dostať. Ja som liezol cez elektrické vedenie, ale myslím, že sa tam dá dostať aj kanálmi. Toto bude tiež veľmi dlhý a náročný level. Nesmú vás uvidieť. Vo väzení je plíženie ešte ťažšie a keď nájdete Conchitu a pokecate si s ňou, musíte ju zachrániť a dostať z väzenia, aby vám niečo povedala o zasielke zbraní. O tej, ktorá zabila aj rodičov hlavnej postavy. Utiec s Conchitou nebude až také ťažké, ak viete, kam máte ísť, no musíte si dať pozor na to, aby zostal v tieni a neuvideli ju stráže. Zistíte vraha vašich rodičov, ten je v Bejrute, v hlavnom meste Libanonu. Toto arabské mesto tiež autori veľmi dobre vymodelovali a dali mu skvelú atmosféru. Musíte sa dostať do veliteľstva a odfotografovať Farida. Dostať sa tam nebude také jednoduché. Po meste je plno vojakov a barikád, takže si nemôžete priniesť ani zbraň, inak vás pri prehliadke zabijú. Keď ho odfotíte, musíte odfaxovať fotku Mikeovi. Ten vám pošle fotku Faridovho šéfa, takže musíte ísť opäť za Faridom a pokecať si s ním. No keď vyjdete von, mesto bude pod útokom. Je možné, že Bejrút napadol Izrael, pretože v roku 82 medzi týmito krajinami bola vojna a Izrael zničil veľkú časť mesta. Nebojujte proti nim, pretože vás rozvalcujú svojim počtom a nebudete mať toľko nábojov, aby ste ich všetkých zabili. Atmosféra mesta sa rapidne zmení, všade budú pobehovať vojaci, tanky budú hliadkovať v uliciach a nad hlavou vám bude lietať vrtuľník. Misia ešte bude pokračovať v podzemí, kde musíte hľadať Farida a od neho zistiť, kde je jeho šéf. Tu si konečne zastrieľate. Nepriateľov čakajte na nečakaných miestach. Od Farida sa nič nedozviete, preto sa musíte spoliehať na Majka, ktorý zatiaľ zistil pravé meno strelca. Volá sa Drakos. Ten je šéfom kubanskej vojenskej kontrarozviedky. Do Kuby ešte len pôjdete, no najskôr zamierite do Argentíny, kde sa opravuje šéfova dieselová ponorka, ktorou pašujú zbrane. Do nej sa máte vkradnúť a zistiť z počítača všetky cesty, kde ponorka bola. Prístav je veľmi rozsiahly a plný úloh, ktoré musíte splniť. Kontakt vám povie o hackovacom zariadení, ktoré musíte na počítač použiť. Nechal ho v jednom kontajneri. Pri mole sa dajú zneškodnené stráže pekne hodiť do vody, no dajte si pozor, aby ste tam sami nespadli. Váš agent nevie plávať. Potom dáte dole most a nájdete dok, kde je ponorka. Mostom kľudne môžete prejsť, no je to ťažké. Oveľa ľahšie je prejsť nepozorovane pod mostom. V ponorke budete opäť len krátko a je to znovu akčná časť. Hacknete počítač a napadnú vás vojaci. 8. misia bude na Kube. Je to krásna oblasť voniaca po kubanských dutníkoch, vyliatom benzíne a rybine. Musíte sa dostať do prísne straženej vojenskej časti, ktorá je oplotená, a keď sa dotknete nastraženého drátu, vystrelí sa svetlica a všetci vás uvidia. Pekný trik. No táto misia nebola vôbec ťažká. Druhá časť sa odohráva v Havane, v hlavnom meste Kuby. Musíte nájsť odstreľovačku a zabite Drakosa. Začínať budete ako normálny civil, ktorý je na dovolenke, no musíte sa dostať cez vojakov. Ak máte zbraň, tak ju vyhoďte a choďte cez barikádu, nech vás prehľadajú.
Neskôr si môžete otvoriť vstup cez prechod. Ak sa budete snažiť pačiť zámok zvonku, nejaký civilista vás uvidí a privolá stráže. Váš kontakt v meste vám povie, že musel snajperku rozobrať a aj časti schoval po meste. So zbraňou sa voľne nemôžete pohybovať, preto po zobratí prvej časti musíte chodiť kanálmi a vyhýbať sa strážam aj civilom. Hlavné mesto je fakt nádherné, aj námestie pri kostole, odkiaľ budete strieľať. Po zabití Dracosa po vás pôjdu stráže, takže okamžite utečte. Posledná misia sa odohráva v Afganistane. Úloha je jednoduchá. Nájsť a zabiť Al-Josefa, človeka, ktorý najal Dracosa, aby zabil vašich rodičov. Túto misiu by som označil ako zmes stealthu a akcie, no väčšinou v nej budete zbesilo strieľať po všetkom, čo sa pohne. Kontakt vás zavezie bližšie k Al-Josefovi a zastrieľate si v džípe z guľometu a neskôr si dokonca na ňom zajazdíte. Potom sa preplížite cez rušenú prestrelku a pôjdete zabiť Josefa. Chameleon určite odporúčam. Je to kvalitná špionážna stealthovka, ktorá sa môže smelo postaviť k iným hrám v tomto žánri. Aj dnes sa hrá výborne, no nedá sa nikde digitálne kúpiť. Jedine pozrieť krabicovku v nejakom antikvariate, či stiahnuť z webu, kde sú aj ďalšie abandonware hry. Z podobných hier odporúčam sériu Splinter Cell, Metal Gear Solid či Hitman.